Sestra Emanuela, pôst, prostriedok na uzdravenie a oslobodenie. Začnime otázkou, aby sme zistili, či človek reaguje celkom normálne. Predstavte si, že idete pozdĺž rieky v jeden decembrový deň a je treskúca zima. Zrazu počujete plač topiaceho sa dieťaťa. Dieťa má 2-3 roky a keď mu neposkytneme pomoc a neskočíme do vody, utopí sa. Čo urobíte? Máte naozaj odvahu skočiť do vody s vedomím, že je veľmi studená ba až ľadová? Samozrejme, že skočíte, lebo chcete zachrániť tento život. Nemôžete nechať dieťa zomrieť, keď máte možnosť zachrániť ho. Veď predsa skočiť do vody je dosť jednoduché. Pôst je to isté. Pôst vám dáva možnosť zachrániť životy. Nedopustiť, aby mladí duchovne zomierali. Aby deti rovnakým spôsobom zahynuli a celé rodiny sa rozbili. Na západe, na východe to tak nie je, sme už viac ako pol storočie opustili pôst, čo spôsobilo nevídané škody. Zbadali ste súvislosť medzi zanechaním pôstu a pôsobením satana a jeho démonov, ktorí mohli ľahko preniknúť až do lona samej cirkvi. Dvere už neboli zatvorené. Výzva Panny Márie v Medžugorí je ako výkrik v úzkosti nie pre seba, ale pre nás. Zanechali ste pôst. Zanechali ho hlavne ľudia na západe. Treba sa k nemu vrátiť. Je to veľmi účinné. Panna Mária nám v Medžugorí dala 5 bodov, takzvaných 5 kameňov, ktoré máme dodržiavať, aby sme sa stali svätými. Aby sme mali v sebe plnosť lásky, ale aj preto, aby sme zvíťazili nad satanom. Týchto 5 bodov predstavuje akoby základnú orientáciu, hlavné smerovky na našej ceste k Bohu. Bod číslo 2 hovorí o pôste a je bodom, ktorý ľudia nechcú vidieť. Môžem ísť do ktoréhokoľvek kúta na svete, stretnúť ľudí horlivých za Medžugorie a konštatujem, že veľmi dobre uplatňujú 4 ďalšie body. Svetú omšu, čítajú Bibliu, spoveď a ruženec. Keď im však začnem hovoriť o pôste, sklonia hlavu a neodpovedajú, lebo ho nedodržiavajú. Vôbec sme nepochopili, čo znamená pôst. V Medžugorí o ňom hovorí Panna Mária veľmi pekným spôsobom a odhaluje nám zmysel a krásu pôstu ako pomocného nástroja v našich rukách. Božia moc robí prostredníctvom nás mimoriadne veci, ktoré naozaj veľmi potrebuje súčasný svet. 2 dni zo 7. Panna Mária žiada od nás, aby sme sa postili 2 dni v týždni o chlebe a vode. To je každú stredu a piatok. Prečo práve tieto 2 dni? Sama Panna Mária sa spolu so svätým Jozefom a Ježišom, ako aj všetci zbožní Židia v tých dobách, postili 2 dni v týždni. Pôst je súčasťou židovského aj kresťanského náboženstva, ale aj iných náboženstiev. Panna Mária nevysvetľuje v žiadnom zo svojich posolstiev, prečo je práve pôst potrebný v týchto našich časoch. Ako autorka knihy mala som možnosť dozvedieť sa to vďaka členom modlitbovej skupiny, ktorú založila vizionárka Mária v Medžugorí. Prostredníctvom vizionárov pripravila Panna Mária týchto mladých ľudí počas viacerých rokov na pôst. Je krásne vidieť, že všetko, čo Panna Mária robí, má jediný cieľ. Poukazovať na Ježiša. Sama prichádza a zjavuje sa kvôli Ježišovi, aby sme milovali Ježiša a priblížili sa k Ježišovmu srdcu. Ako nás pôst približuje k Ježišovi? Panna Mária žiadala, aby bol po celý rok
každý štvrtok v týždni dňom spomienky na ustanovenie Eucharistie a dňom kňazov. Túto spomienku prežívame s veľkou láskou. S radosťou, vierou a vďaky vzdaním si pripomíname, že Ježiš nám dal svoje telo a svoju krv ako pokrm a nápoj duše. Panna Mária má zalúbenie v Eucharistii, v chlebe života. Pobáda nás obetovať celú stredu na prípravu tejto spomienky. Nie však v domienke, aby sme išli na svätú omšu iba vo štvrtok. Už od stredy nás chce Mária oslobodiť od rozptýlenia a starostí o jedlo, od nákupov, varenia a iných starostí spojených so živobytím. Aby sme tak lepšie vychutnali chlieb života, tento pokrm, čo sa premení na samotné telo Ježiša. Lebo Ježiš si vybral práve chlieb, aby ho premenil na svoje telo. V stredu nebudeme myslieť len na to, aby už bolo zajtra, nech sa najeme, ale budeme sa postiť s radosťou v srdci, aby sme prežívali tento dar chleba. Budeme sa pripravovať ako Hebreji na púšti počas exodu putovania. Boh im dal zázračný chlieb, čo padal z neba, manu. Tento ľud sa ako prvý pripravoval na tajomstvo Eucharistie. Mária dnes takým istým spôsobom pripravuje aj nás samých. Vo štvrtok prežívame slávnostnú spomienku ustanovenia chleba života. Preto v piatok Panna Mária nechce, aby sme zrazu znovu prudko upadli do každodennej všednosti, ale si želá, aby sme zostali s chuťou eucharistického chleba v ústach čo možno najdlhšie. Aby sme boli v kontakte s týmto tajomstvom. Je to ako vzťah Židov k sabatu. Pre nich je sabat najsvätejší sviatok. Keď po západe slnka príde sobota večer, ukončenie sabatu vidíme Židov pokračovať v spievaní žalmov a hymnov, ako by ho chceli predĺžiť a nechcú, aby sa skončil. Sabat je ako snúbenica. Podobne aj pre nás, keď teda pokračujeme v pôste aj v piatok, je to preto, že si chceme čo možno najdlhšie zachovať chuť chleba, ktorý nám pripomína chlieb života. Viem si predstaviť Pannu Máriu, keď zostala na zemi po na nebo vstúpení svojho syna spolu s apoštolmi. Myslíte, že keď vstupovala do kuchyň v tomto období, mohla sa aj naďalej pozerať na chlieb tak, ako sa naň pozerala pred poslednou večerou? Ako náhle zbadala chlieb, niečo sa v nej muselo pohnúť a roztriaslo jej srdce matky. Môj syn sa premenil na chlieb. Hľa, čo si sa stalo s mojim synom? Asi takýmto spôsobom vtedy uvažovala. Nechcem sa stavať z pozície Panny Márie, ale dozaista možno povedať, že sa nemohla pozerať na chlieb takým istým spôsobom, ako sa pozerala na mrkvu či zemiaky. Keď sa bližšie pozrieme na zrnká obilia, z ktorých je chlieb pripravený, máme pred očami celú minulosť Ježiša, históriu vykupiteľa. Keď Pán Ježiš hovorí o zrnku obilia v evanjeliu, vidíme rozsievača a zrnko obilia, čo musí zomrieť a touto smrťou znovu povstane a dá hojnú úrodu, 30-násobnú, 60-násobnú, 100-násobnú. Je v tom celá smrť a zmrtvých stanie Krista a plody vykúpenia. Aby sa zo zrnka obilia stal chlieb, treba ho pomlieť na múku a z múky sa potom upečie chlieb. Ježišovo telo rozdrvili, aj jeho srdce a dušu, celú osobu. V pšeničnom zrnku je skryté celé tajomstvo Ježišovej lásky k nám tým, že sa nechal rozdrviť, aby sme my mohli byť ním nasýtení a zboštení prostredníctvom tohto pokrmu. Keď Ježiš hovoril o chlebe života, povedal: kto je moje telo a pije moju krv,
má život večný a ja ho vzkriesím v posledný deň. Ján 6:54. Aký chlieb? Ten, čo vám Syn človeka podáva, nie ten chlieb, čo jedli vaši otcovia, veď oni umreli. Preto treba prežívať stredy a piatky s láskou k eucharistickému chlebu, s predstavou nášho vykúpenia. Panna Mária nás chce celých ponoriť do tohto tajomstva, nielen duchovne, ale aj materiálne. Panna Mária je židovská žena, veľmi konkrétna a presná. Vkladá nás do chleba, aby sme boli akoby povinní byť s Ježišom. Pôstom sústreďuje našu pozornosť na prítomnosť a lásku Ježiša. Necháva nás nadchnúť sa spolu s ňou, pretože Ježiš sa vo svojej veľkosti, vo svojej veľkej poníženosti stal chlebom. V tomto je skutočný význam pôstu. Panna Mária nám umožnila zažiť niekoľko príkladov samotnom Medžugorí. Akoby doplnok a vysvetlenie posolstiev, ktoré nám dáva a z toho plynúce dobrodenia, čo prichádzajú z pôstu o chlebe a vode. Židovská tradícia, ako aj kresťanská tradícia, ktorá v nej pokračuje, nás učí, že pôst je veľmi silným a účinným prostriedkom proti Satanovi. Tento aspekt je dnes veľmi dôležitý, lebo sa nachádzame v poli pôsobnosti síl zla. Panna Mária v Medžugorí povedala vizionárom: Satan je dnes taký silný, ako ešte nikdy predtým nebol. Vôbec netreba vysvetľovať, aké veľké škody vie narobiť v rodinách, medzi mladými ľuďmi a deťmi. Kultúra smrti je žiaľ dnes na západe veľmi rozšírená. V Medžugorí mnohí pútnici prichádzajú zlomení, pretože ich deti drogujú, odovzdávajú sa prostitúcii a vyberajú si cesty smrti. Rodičia prichádzajú za mnou, aby som sa za nich prihovorila u vizionárov. Nech sa za nich modlia, aby deti prestali drogovať, prostituovať a podobne. Najprv ich uistím o svojich modlitbách a potom sa ich opýtam: Postili ste sa za vaše dieťa? Odpovedajú mi: Veľa sa za nich modlím. Robím novény aj k presvätej krvi Pána. Modlím sa ruženec. Neodpovedáte však na moju otázku. Postíte sa za nich? Modlím sa za nich, sestrička, modlím. Pripomínam im, že Panna Mária hovorila o nesvároch, čo ničia rodiny a srdcia ich detí. Je to tá istá nesvornosť, čo možno ruinuje práve teraz život ich dieťaťa. Drahé deti, hovorí nám. Iba pôstom a modlitbami môžete zastaviť vojny. Aj rodinné rozbroje. Hovorila o skutočných vojenských konfliktoch, ale aj o vojnách v rámci rodín. Panna Mária nám hovorí, že vojna začína vo vnútri, v našom srdci. Ak sa hnevám a nenávidím svojho brata, ak pred tou či onou osobou zatvorím dvere, ak ho posudzujem, ak som ho odsúdil, ak mu závidím a zle o ňom hovorím, ak si ponechávam v sebe voči nemu horkosť, vtedy mám vo svojom srdci nevraživosť, ktorá prechádza na vonok. A práve tieto vojny chce svätá Panna Mária odstrániť z našich srdc. Jediným prostriedkom, ako to urobiť, je pôst a modlitba. Ináč povedané, ak nájdete iný prostriedok, nie je vhodný, je nepravý a treba ho zanechať. Aj Pán Ježiš hovoril tými istými slovami. Jedného dňa prišli k nemu apoštoli plní bolesti, pretože im tento raz zlo odporovalo a nemohli ho premôcť. Hoci už mali Kristovu moc, robili zázraky, uzdravovali a vyháňali zlého ducha.
až to jedného dňa nedokázali a Ježiš im vysvetlil prečo. Týchto démonov možno vyhnať iba pôstom a modlitbou. Nikdy nezabudnime na tieto dva prostriedky, pôst a modlitbu. Pôstom nezachránime len jedno dieťa, ako keby sme sa hodili do ľadovej rieky, aby sme ho vytiahli z vody. Pôstom o chlebe a vode určite nedostaneme zápal plúc, ale zachránime veľa životov. Nehrozí nám, že ochorieme, ale práve naopak. Pôst prinavracia zdravie. Mnohé štúdie ukazujú, že ľudia na západe jedia až o 1/3 viac, ako potrebujú. Mnohé choroby, ba dokonca aj predčasné úmrtia, majú pôvod v nadbytku jedla. A preto nám pôst urobí dobre. Rodičia, čo prosíte uzdravenie vášho dieťaťa, deti, čo prosíte o uzmierenie vašich rodičov, vedzte o tom, že vlastníte túto moc. Nemodlite sa bez pôstu a nepostite sa bez modlitby. Všetci svätí sa vždy postili. V prvých týždňoch po zjaveniach v Medžugorí všetci ľudia pozorne počúvali každé slovko Panny Márie. Vtedy, takmer 2 mesiace po prvých zjaveniach, Panna Mária povedala: Satan má svoj plán na zničenie tejto farnosti. Drahé deti, prosím všetkých farníkov, aby sa postili o chlebe a vode počas 3 dní a modlili sa ruženec, aby zvíťazili nad Satanom. A všetci ako jeden človek urobili, čo Panna Mária žiadala. Počas 3 dní jedným srdcom všetci držali pôst a modlili sa, aby Panna Mária rozmliaždila hlavu hada. Na 4. deň svätá Panna povedala: Drahé deti, ďakujem vám za vaše modlitby a za váš pôst, lebo Satanov plán padol a dosiahli sme víťazstvo. Nepovedala: dosiahla som víťazstvo, ale dosiahli sme víťazstvo. Potrebovala všetkých tých sedliakov z medžugorskej farnosti, aby zvíťazila nad Satanom. Bolo to veľmi veľké nebezpečenstvo, lebo keby bol vtedy Satan uspel so svojím plánom, nebolo by Medžugoria, nebolo by tých prúdov požehnania, ktoré tečú na našu zem už 27 rokov. Bez Medžugoria by nebolo bývalo zachránené celé množstvo životov. Koľko rodín by nebolo zjednotených a koľko mladých by bolo spáchalo samovraždu. Pozrime sa na dobro, ktoré prinieslo Medžugorie nám samotným. Vtedy sa 500 osôb z dediny postilo, aby premohlo Satana a Boh mohol Medžugorie ponúknuť svetu a milióny pútnikov tam prišlo nabrať sily. Hľa, aký je dosah kladnej odpovede tohto človeka, čo povie áno pôstu a modlitbe. V roku 1992 povedala Panna Mária vizionárke Ivanke: Drahé deti, žiadam vás zvíťaziť nad Satanom. Avšak, kto som ja, aby som zvíťazila nad Satanom? Ona chce odo mňa, aby som zvíťazila nad Satanom? Áno, ja som Božie dieťa a ona ma potrebuje. Každého z nás bez výnimky. Hovorí nám: Drahé deti, bez vás nemôžem pomôcť svetu. Každý z vás je dôležitý. V tom istom posolstve Ivanke nám Panna Mária dáva aj zbrane, ako premôcť Satana. Zbraniami, ako premôcť Satana, sú pôst a modlitba. Modlite sa za pokoj, lebo Satan chce zničiť aj tú trochu pokoja, čo máte. V apríli 1992, keď začali padať bomby v okolí Medžugoria a v celej Bosne a Hercegovine bolo všade vidieť mŕtvych a spúšť zničených obydlí. A práve vtedy prvé posolstvo, čo nasledovalo po mnohých bombardovaniach, bolo: Drahé deti,
Jedine modlitbou a pôstom možno zastaviť vojnu. Satan sa v týchto pohnutých dňoch usiluje zviesť čo najviac duši. Preto vás pozývam, aby ste sa rozhodli pre Boha. On vás bude ochraňovať, ukáže vám, čo máte robiť a ktorou cestou sa máte vydať. Pana Mária to už povedala ešte pred vojnou, ale bolo to treba zopakovať. Ty však, Pane, zmiluj sa nad nami.